Takže čau, ja som Propeko a v dnešnom videu vám poviem top 5 rád pre začínajúcich Monster kolektorov alebo tých, ktorí zberajú iba chvíľku. Budú to veľmi dôležité a napomocné rady, takže určite dopozerajte toto video až do konca. Hlavne vás poprosím o odber, pretože viac ako 80% ľudí ma neodoberá a môžu vám ujsť takéto špeciálne a super videá. Poďme na video. Môžeš ísť prečo na začom? A hneď ako prvú radu tu mám otvárať tie plechovky proste zo spodu. A možno sa pýtate, Propeko, prečo by som otváral plechovky zo spodu, keď ich môžem normálne takto krásne si zobrať plechovku a otvoriť ju. A hneď vám poviem prečo. Za prvé to vyzerá lepšie vo zbierke, drží to na sebe, na kope proste keď ukladáte 2 alebo 3 na seba, tak to drží o mnoho lepšie a je to fakt super. Za druhé to má väčšiu zberateľskú hodnotu a za tretie, ako druhú a veľmi dôležitú radu tu mám a to je umývať si tie plechovky hneď po vypití. Prosím vás, umýte si plechovky hneď ako to vypijete. Prečo? Môže sa ti tam urobiť taký jeden žid, ktorý sa volá pleseň a za druhé to smrdzí a nie je to fakt dobré a môže ti z toho splesniť celá zbierka. A ja osobne kebyže dostanem do zbierky splesnilú plechovku, tak normálne toho predajcu, ktorý mi to predal, si osobne vyhľadám a potom ho ukrižujem. Ako tretí a veľmi zásadný bod tu mám overovať si, prosím vás, ceny tých plechoviek pred nákupom. Na trhu proste si ich overíte od nejakého kolektora alebo tak, lebo sa vám môže stať presne toto. Hej, akú peknú plechovečku som si kúpil iba za 160 eur, bože môj. Tak tá je nádherná, tu hneď pôjdem napustovať na Instagram a dúfam, že mi tam prídu nejaké pekné komentáre. Tak, no nafotíme. Určite si ju vystavím do prvej rady zbierky. A už mi prišiel aj nejaký komentár. Propeko, tá plechovka stojí menej ako moja svačina do školy. No, aby som to v skratke zhrnul, môžete si kúpiť plechovku, ktorá stojí veľký koko. Môžete si kúpiť plechovku, ktorá stojí úplne že nič a je to úplne basic plechovka, ktorú nájdete ty kokos heň v Kauflandu alebo heň od Uja bezdomovca si ju kúpite za 13 centov a nie je to dobré, hej, hlavne pre začínajúcich kolektorov, keď takto prídu o peniaze. Takže určite si tie ceny overujte. No a ako ďalšia a veľmi dôležitá vec je sa dostať do proste nejakých skupín, kde ľudia tieto plechovky zbierajú, lebo môžete tam s nimi vymieňať tie plechovky, môžete tam nájsť veľmi dobré dealy. Môže sa vám stať presne toto. Túto plechovku som kúpil iba za 5 € a vyzerá veľmi, veľmi dobre. Ideme ju hneď nafotiť na Instagram a potom si pozrieme hlavne tie odpovede, pretože akože vyzerá veľmi pekne. Prešlo iba 10 minút a už tu mám 5 odpovedí, ideme si pozrieť. Ako poslednú a taktiež veľmi dôležitú radu tu mám, pozerajte proste Monster Energy limitky, napríklad tento Apex 2021 sa dalo získať úplne ľahko, hej, ukážeme si to na ňom. Kúpili ste ho, ja neviem, za 2 € napríklad. Dnes stojí tak 10 € plný a prázdny tak 5. A keď ich máte doma 10, tak akože máte celkom na mekač zarobené. Takže určite sledujte Monster Energy limitky a oni to dávajú aj na Instagram a sledujte hlavne mňa, pretože ja to dávam tiež na Instagram a na sociálne siete. No a ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, ja si to veľmi budem vážiť. No a ja sa s vami teším u ďalšieho videa a napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli na budúce a zatiaľ čau.